Na rade sú krátke televízne správy. Vitajte. Podľa aktuálnych údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 11 493 ľudí, z nich 2813 malo pozitívne výsledky. V súčasnosti je hospitalizovaných 3963 pacientov, z nich 161 je vo vážnom stave a sú napojení na umelú pľúcnu ventiláciu a za posledných 24 hodín 21 pacientov s diagnózou koronavírus zomrelo. Vláda Srbska rozhodla o tom, že sa ohraničí pracovná doba pohostinských objektov, kaviarní, nočných klubov, reštaurácií, ako aj obchodných centier a obchodov do 21. hodiny a zatvorené musia byť do rána do 5. hodiny. Vyhlásila dnes premiérka Anna Brnabičová. Výnimku tvoria lekárne, donáška jedla, benzínové stanice a tie podniky, ktoré pracujú na 3 smeny. Toto rozhodnutie bude platiť od útorka 17. novembra a bude platiť 15 dní, teda do 1. decembra, kedy vláda opäť zasadne, zhodnotí situáciu a rozhodne o ďalšom postupe. Členka krízového štábu doktorka Daria Kisičová-Tepavčevičová povedala, že efekty prijatého rozhodnutia by mali byť viditeľné už o 10 dní a vyzvala všetkých občanov, aby striktne dodržiavali pravidlo ROR, rúško, odstup ruky. Počet pozitívne testovaných na koronavírus v staropazovskej obci rastie a narastá aj počet tých, ktorí navštívia niektorú z troch covid ambulancií v okrese. Momentálne ide o vyše 100 ľudí denne, ktorí prídu na prehliadku. Aktívnych pozitívnych prípadov je k dnešnému dátumu 30. Od zajtra budú v týchto ambulanciách posilnené týmy medicínskych pracovníkov, aby sa urýchlili prehliadky, vyhlásil pre RTV Stará Pazova epidemiológ dr. Duško Kolžič. Dom zdravia začal v praxi používať antigénové testy, pomocou ktorých sa už za 30 minút dá odhaliť, či je niekto pozitívny. Ambulancie v Starej Pazove, Krneševciach a Surduku sú otvorené od pondelka do piatka a v Starej Pazove aj počas víkendu. Zostaneme ešte pri téme zdravie. Čo sa týka očkovania proti chrípke, Dom zdravia pozýva všetkých, ktorí sa chcú dať zaočkovať. K dispozícii sú teraz vakcíny z laboratória Torlak a tiež dovezené vakcíny zo zahraničia. Záujem občanov je v druhej vlne očkovania slabší, aj keď ide o bezplatný úkon. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zablahoželal dnes všetkým príslušníkom armády k 16. novembru, dňu pozemného vojska, a vyjadril presvedčenie, že budú aj v následujúcom období s podporou štátu naďalej profesionálne a kvalitne plniť svoje úlohy. Blahoželám všetkým príslušníkom armády k 16. novembru. Pokračovanie v tradícii srbskej armády dlhej viac ako jedno storočie, napriek zložitým podmienkam, v ktorých pracujete, si vďaka svojej odbornosti, zodpovednosti a profesionalite zachováva reputáciu srbskej armády a každý deň ukazuje, že ste dôstojnými dedičmi kolubarských hrdinov, uviedol Vučić. Dodal, že príslušníci pozemského vojska, ako príslušníci najpočetnejšieho typu srbskej armády, poskytovali úplnú podporu pri posilňovaní mieru bezpečnosti a stabilizácie v regióne. Stefan Subotič z Belegiša sa lieči v Nemecku z leukémie a momentálne prijíma liečbu, ktorá sa ukazuje ako účinná. Teraz ho čaká transplantácia kostnej drene, pričom 27. novembra by mal podstúpiť potrebné ožarovanie a 8. decembra transplantáciu. V posledných dňoch sa konali viaceré humanitárne akcie, na ktorých sa vyzbieralo okolo 80 000 eur. Ostávajú ešte 2 týždňa, aby sa vyzbieralo zvyšných 83 000 eur. Počas víkendu pripravili humanitárny program aj členovia kultúrno-umeleckého spolku Izvor zo Starých Bánoviec a s podporou priateľov na Kablare pred obchodom Dis vyzbierali 200 000 dinárov. Svojím dielom prispeli aj folkloristi zo Surduku, kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič, ktorý spolu s priateľmi z Temerínu zo spolku Vuk Karadžič prispeli sumou 105 000 dinárov. Pomohli aj mnoví jednotlivci a môžete pomôcť aj vy. Stačí poslať SMS-ku s obsahom správy 360 na číslo 30, cena SMS-ky je 200 dinárov. Zásoby krvi všetkých krvných skupín sú v deficite a najmä krvná skupina 0, vyhlásil dnes Inštitút transfúzie krvi. Odozva dobrovoľných darcov krvi sa drasticky znížila, preto sa vyzývajú všetci dospelí zdraví občania, ktorí by boli ochotní darovať krv, aby tak urobili. V Staropazovskom okrese najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi je naplánovaná na nedeľu 22. novembra v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove, a to v čase od 8. do 13. hodiny.
V útorok 17. novembra bude kvôli plánovaným prácam na elektrosieti odstavená dodávka elektrickej energie v Starej Pazove v čase od 9. do 14. hodiny a bude sa to týkať užívateľov v týchto uliciach. Svetosávska od ulice Zmajovina do konca, ulica Vuka Karadžiča, Georgia Michajloviča od čísla 1-2 po ulicu Jána Sýkoru, ulica Podunavskok Partizánskok Odreda od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Branka Radičeviča, ďalej ulice Goranska, Drinska, Michaila Pupina, Desanke Maximovič Poľska, Branka Radičeviča od čísla 125 a 134 až do konca, Radnička Jovana Popoviča od ulice Svetosávska po ulicu Branka Radičeviča a aj Partizánska ulica od čísla 1 a 2 do čísla 8 a 17. 17. kole futbalovej srbskej ligy Vojvodina Omladinac v sobotu prehral v Bačkej Palanke v zápase s OFK Starý Grad. Výsledok je pre Omladinac 0-1. V obecnom derby v Starej Pazove jednota vyhrala nad Dunajom zo Starých Bánoviec 2-0. Zápasy môžete pozrieť dnes večer o 22:10 na programe RTV Stará Pazova. Dve kolá pred koncom jesenej sezóny, jednota je 7, Omladinac 9 a Dunaj 18 v tabuľke. V 15. kole futbalovej vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral v Temeríne so Slogou 0-1. S rovnakým výsledkom prehral aj Podunavac v Nočajskom Salaši, kde hral s Budúcnosťou. A Jadran, ktorý hosťoval v Divoši, prehral s lídrom na tabuľke s Hajdukom s výsledkom 0-2. Jediné víťazstvo z našich klubov zaznamenal Sremac z Vojky, ktorý na domácom teréne zdolal Podrínie z Mačvanskej Mitrovice a výsledok bol 3-0. Radničky je momentálne na tabuľke 9, Sremac 11, Podunava 14 a Jadran 17. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v rámci 8. kola basketbalovej ligy Srbska na svojom teréne presvedčivo vyhrali nad Kolubarov s výsledkom 99-85 a tým zaznamenali tretie víťazstvo v tejto súťaži. V útorok polooblačné počasie, hodnoty na teplomery len okolo 8-9 stupňov. Meteorológovia pripúšťajú v obednejších hodinách aj možný slabý dážď a čo sa týka vetra, slabo zafúka prevažne zo západu. Ešte pohľad do vojvodinského kalendára, kto oslavuje meniny. Dnes je to Aneška a Agnesa, zajtra Dionís a Sebastian. Všetko najlepšie. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.